Dosť bolo zábavy, poďme radšej makať na tom, aby vaše investície rástli ako tieto krásne alpaky. A ako to robíme? To sa dozviete práve teraz. Aktívny rozvoj projektov. Neustále vylepšujeme náš rezort, aby bol ešte atraktívnejší pre návštevníkov. To znamená viac zákazníkov, vyššie príjmy z prenajmu a rast hodnoty vašej investície. Marketing a propagácia. Investujeme do reklamy, aby sa o našich rezortoch dozvedelo čo najviac ľudí a aby sme mali neustále zabezpečenú vyťaženosť apartmánov nielen počas sezóny, ale aj v mimosezónnom období. Čím viac ľudí nás pozná, tým viac ich príde a tým viac zarobíte. Ekologická a udržateľná architektúra. Záleží nám na prírode a vytvárame projekty, ktoré sú stavané s rešpektom k nej. Chránime krásy Tatier a zároveň zvyšujeme hodnotu vašich investícií. Flexibilita a inovácie v ponuke služieb. Počúvame našich klientov a neustále vylepšujeme naše služby. Spokojní hostia sa k nám radi vracajú a to znamená stabilný príjem pre vás. Partnerstvá a spolupráca. Spolupracujeme s ľuďmi v regióne, aby sme spoločne vytvárali lepšie miesto pre život. Silné partnerstvá prinášajú stabilitu a rast hodnoty investícií. Finančná transparentnosť a riadenie. Nemáme tajnosti a všetky finančné informácie sú vám k dispozícii. S nami presne viete, ako sa vašim peniazom darí. Investujte s nami a sledujte, ako vaše peniaze rastú. Viac informácií nájdete na tatrainvest.sk.